Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Keď sa zvečerilo, povedal Ježiš svojim učeníkom: prejdime na druhý breh. I opustili zástup a vzali ho so sebou, tak ako bol na lodi. Boli s ním aj iné lode. Tu sa strhla veľká výchyca a vlny sa valili na loď, takže sa loď už naplňala. On bol v zadnej časti lode a spal na poduške. Zobudili ho a povedali mu: Učiteľ, nedbáš o to, že hynieme? On vstal, pohrozil vetru a povedal mu: Mlč, utíš sa. Vietor prestal a nastalo veľké ticho. A im povedal: Čo sa tak bojíte? Ešte stále nemáte vieru? Zmocnil sa ich veľký strach a jeden druhému hovorili: Čo myslíš? Kto je to, že ho vietor i more poslúchajú? Počuli sme slovo Pánovo. V starom zákone sú rôzne žánre knihy. Teraz počúvame najmä tú naráciu, čiže príbeh. A je to príbeh o Dávidovi. Nevždy v príbehoch počujeme aj nejaké vysvetlenie alebo nejaké morálne poučenie priamo, alebo povedané takto rob, takto nerob, ale cez ten príbeh nám sú zjavené, ako sa v skutočnosti majú, aké sú vzory správania, aké to má dôsledky, ako je Bohom zostvorený celý svet a aký vzťah je medzi Bohom a všetky tie dôsledky. Takže treba mnohokrát za tým ako keby vnímať tú hlbšiu pravdu, takový ten obraz, čo nám tým chce Boh povedať. No a v dnešnom príbehu sme aj počuli tak trošku odpoveď na to, že Pán Boh neschvaľoval vôbec Dávidov hriech, lebo nie vždy je ten hriech hneď potrestaný, ktorý sa stane, alebo povedaný, tak toto bolo zlé, toto bolo dobré. Treba vnímať ten príbeh ďalej. No a teraz sme počuli tú odpoveď a Dávid teda počuje podobenstvo. Keď je niekto v hriechu, tak sa veľmi často stane, že nechce počuť pravdu. Nechce počuť a ten, kto mu to bude hovoriť, toto nerob, tak just možno, že bude chcieť to robiť, nebude chcieť to vidieť ako niečo, čo by chcel prijať. Alebo prečo koná hriech? No lebo má z toho nejakú radosť, nechce to opustiť. A nevidí za tým tú hlbšiu pravdu, ten obraz. Preto používa Nátan veľmi rozumne, čo? Podobenstvo. Aby ho voviedol do hlbšej pravdy. Pán Ježiš tiež niekedy učil jasne, priamo, a niekedy učil v podobenstvách, v obrazoch. Pre nás je tiež dôležité vnímať, že to podobenstvo není nejaký výmysel, ktorý by sa netýkal reality, ale je to inak pozrieť aj na tej istej skutočnosti. Len takým spôsobom, aby sme videli tú duchovnú stránku. No a Dávid sa dozvedá o tej duchovnej stránke a zisťuje, že to, čo v zrkadle sa mu ukázalo, je on sám. A nie je z toho nadšený. To ako keby sme videli zrazu v zrkadle nie je ten vonkajší výzor, ale dušu. K tomu slúžia vlastne podobenstva. No a dáva sa Dávid ako správny chlap aj na určité pokánie, ale každý hriech má jednoducho svoje dôsledky. Aj keď je tam počuť o tom, že Boh mu odpustil, naďalej sú tam ale a 3 bodky. Žiaľ, smrť dieťaťa a potom povstanie jeho vlastného syna nakoniec. Absalom bude ten, ktorý vôjde s jeho ženami aj vedľajšími ženami verejne pred ním a poníži ho. A bude tam vlastne veľká zbúra, no jednoducho bude to mať vážne dôsledky. Preto aj my buďme takí vnímaví a možno aj druhým pomáhajme niekedy cez rôzne obrazy a podobenstva a majme určité pochopenie, že nie každý, alebo väčšinou ľudia celkom nechcú počuť pravdu. A preto aj mnohokrát nemajú rady Pána Ježiša.
lebo je zosobnením pravdy a určitou výčitkou. No už Pán Boh je mocný, ale ako hovorí aj majster Eckhart, pre Pána Boha je v podstate ľahšie stvoriť nový svet, ako obrátiť hriešnika. Ako odčiniť jeden hriech. Pre Pána Boha nie je nič stvoriť nový svet, vesmír aj 10. Ale zmeniť hriech nie je malá vec. Odvrátiť niekoho od toho, aby bol pripútaný k tej ťarche hriechu, je oveľa zložitejšie, lebo je tam naša sloboda. Čiže nikdy nepodceňme hriech, že len tak, jak som k nemu prilipol, môžem sa od neho odtrhnúť. Nie, je to veľká milosť. Je to aj milosť vôbec vidieť svoje hriechy. Vidieť sa v pravde, je to aj milosť dať sa na pokánie. To sú všetko milosti, ktoré potrebujeme. A tá, ktorá nám môže pomôcť v tých milostiach, je jednoducho naša nebeská Matka. A správne zameranie. Počuli sme len v krátkosti ešte k evanjeliu o búrke na mori a loďke. No je to krásny symbol cirkvi a o tom, že je prirodzené, že aj keď sme v cirkvi, aj keď sme v lone našej matky a pod ochranou Otca a Pán Ježiš je s nami, búrky budú. A je to normálne, lebo jednoducho svet je zlý a patrí to k životu. A mnohokrát vlastne ľudia, keď aj vidia tie búrky, tak prirodzene prichádza strach a ťažkosti. A toto mal aj vlastne dnešný svetec Don Bosco. Cirkev sa zmietala v búrkach, bol postrelený pápež, aj mnoho aj zabitý, ale keď sa cirkev zakotvila medzi Pannu Máriu a Eucharistiu, dva stĺpy, tak dokázala odolávať vlnám, dokázala porášať tých nepriateľov okolo. Dovtedy prehrávala, ale ako toto urobila, tak nastala zmena. Ale teraz, čo znamená zakotviť sa? Čo znamená, keď sa zakotvím v Panne Márii v Eucharistii? Stačí len pomodliť sa a myslieť si, že búrky pôjdu preč? Nie. To je o niečom inom. Cieľom života teda, že Panna Mária je nádherným prostriedkom k tomu, aby sme mali Boha za cieľ. Aby sme si uvedomovali Jeho prítomnosť, aby sme si pomáhali znášať ťažkosti. Ale našou úlohou nie je čakať, že búrky utíchnú, lebo som sa pomodlil. Búrky utíchnú, keď pôjdem na prijímanie. Nie. Že tie búrky zvládneme a že budeme zakotvení napriek tomu všetkému. Lebo keby to bolo len také, že niečo nábožné vykonám a zlo odíde, tak Pán Boh by nás čo nezmenil. On je mocný a ukazuje to tým, že z ničoho spravil niečo. Človek ukazuje svoju moc tým, že dáva, povedzme, mení formu veci. Že môže meniť formu blata. Keby som bol veľmi ešte mocnejší, čím som mocnejší, tým náročnejší materiál môžem zmeniť. Niekto je tak mocný, že dokáže meniť formu, povedzme, oveľa hustejšieho materiálu, oveľa pevnejšieho. Keby som bol veľmi mocný, možno mením formu skaly alebo železa vo svojich vlastných rukách. No už to by chcel veľkú moc. Ale Pán Boh chce meniť formu nás a používa na to tú búrku. Používa na to rôzne, že my sme ako v Božích rukách. A Panna Mária chce tú formáciu zjemniť, ale nemôže ju zobrať, aby nastala tá formácia a to pretvorenie v Božieho Syna. A k tomu slúži aj koniec koncov to prijímanie, aby sme mali za cieľ Pána Ježiša v každý deň, aby to bol vrchol toho dňa a zakotviť sa v ňom a tešiť sa naň a žiť z Neho. A to chce celú zmenu života, iné pohľady, to chce jednoducho tú našu formáciu, odovzdať sa do Božích rúk a meniť sa od základu. Lebo naša duša nie je taká pekná, ako si mnohokrát myslíme. Tak ju prosme, Pannu Máriu, úprimne, aby sme v pravde vnímali seba a najmä Božiu prítomnosť. Aby sme neboli slepí, lebo hriech nás robí slepými.
aby sme sa zakotvili. A dajme si takú úlohu domácu. Porozímajme nad tým, ako sme zakotvení v Panne Márii a v Eucharistii. Ako sme to urobili? Ako to možno urobiť lepšie?